Vítajte v poradni celostného zdravia. Psychosomatike sa venujú viacerí autori z rôznych kútov sveta, ktorí svoje skúsenosti spísali do podoby prehľadov psychických príčin chorôb. Tieto knihy každému orgánu prisudzujú určitý typ emocionálneho konfliktu. Keď som ešte nepoznala psychosomatiku podľa germánskej novej medicíny, ktorej autorom je nemecký lekár dr. Hammer, snažila som sa v minulosti aj ja hľadať psychickú, respektíve emocionálnu príčinu svojich ochorení v knihách od Louise Hay, Lisi Bourbeau alebo Rodriga Dalkeho. Avšak psychosomatické príčiny uvádzané v týchto knihách mi častokrát moje symptómy vôbec neobjasnili, skôr ma ešte viac zmiatli. V tomto videu vám na príklade rakoviny prsníka vysvetlím, čím sa líši psychosomatika podľa germánskej novej medicíny od množstva v súčasnosti na trhu dostupných kníh, ktoré majú snahu byť podrobnými lexikónmi psychických respektíve duševných príčin chorôb a poviem vám aj konkrétne prípadové štúdie dvoch klientiek našej poradne. Ak sa vám naše videá páčia, lajkujte, odoberajte a nezabudnite kliknúť na zvonček, aby ste boli informovaní o nových videách. Prosím, pomôžte nám šíriť naše videá ďalej, pretože len vďaka vášmu zdieľaniu sa naše videá dostanú aj k ďalším ľuďom, ktorí môžu pomôcť. Ďakujeme vám za vašu priazeň a podporu. Poďme sa spolu pozrieť na psychosomatickú príčinu rakoviny prsníka. Pre účely tohto videa som si vybrala 4 obľúbené psychosomatické lexikóny. Kniha Miluj svoj život od americkej autorky Louise Hay, kniha Význam nemocí od kanadskej autorky Lisi Bourbeau, kniha Nemoc ako symbol od nemeckého lekára a psychoterapeuta Rodriga Dalkeho a kniha Čo vám hovorí vaše telo od austrálskej liečiteľky Iny Segal. Psychosomatické príčiny rakoviny prsníka uvedené v týchto 4 knihách si následne porovnáme s psychosomatickými príčinami rakoviny prsníka tak, ako ich vníma germánska nová medicína. Louise Hay vo svojej knihe uvádza, že prsia predstavujú materstvo, starostlivosť a výživu a problémy s nimi súvisia s odmietnutím starať sa o seba a s uprednostňovaním všetkých ostatných. Nevedno prečo však Louise Hay vysvetľuje príčinu rakoviny nie v súvislosti s postihnutým orgánom, ale všeobecne. Príčinou rakoviny je podľa jej knihy bolesť, dlhotrvajúca zášť, hlboké tajomstvo, smútok, ktorý rozožiera samého seba, či prenášanie nenávisti. Podľa Lisi Bourbeau súvisia prsia s materstvom, či už ide o deti, rodinu alebo aj partnera. Ochorenie prsníka naznačujú neistotu ohľadom schopnosti postarať sa o ostatných alebo ich chrániť. Ďalej Lisa Bourbeau uvádza, že sa daná osoba núti pôsobiť matersky, byť dobrým rodičom a robí pre ostatných priveľa na úkor svojich vlastných potrieb, takže nemá čas nakrmiť svoju vlastnú dušu. Lisa Bourbeau dodáva, že pri problémoch s prsníkmi sa stala daná osoba manipulatívnou a ovládajúcou v materstve. Rodrik Dalke pri rakovine prsníka vo svojej knihe uvádza, že súvisí s materskosťou, výživou, bezpečím a rozkošou. Dávajú do súvisu so strachom žiť, žena podľa autora kolíše medzi starou a novou rolou ženy, nepozná vlastnú duševnú identitu, žije v cudzích citoch, zanedbáva vlastnú individuálnu cestu, má nevyriešený vzťah k roli matky, razí si cestu agresie. Uviedla som iba niekoľko príkladov, ktorými autor vysvetľuje príčiny rakoviny prsníka. V podstate sa jedná o vymenovanie obrovského množstva nič nehovoriacich vágnych pojmov, s ktorými sa môže identifikovať viacero čitateľiek, avšak k riešeniu im to nejako nepomôže. Ina Segal vysvetľuje príčinu rakoviny prsníka ako neschopnosť starať sa o seba, prevzatie problémov všetkých, pocit viny a krivdy, príliš veľa starostí a obáv, nedostatok sebavedomia a lásky a pocit obete. Postihnutá osoba prejavuje nedostatok starostlivosti, jemnosti a lásky k sebe samému a zároveň ňou zasypáva ostatných. Tu sa autorka zhoduje s Louise Hay aj s Lisou Bourbeau.
Pri súvislostiach s pravým a ľavým prsníkom však autorka akoby popustila úzdu fantázií a vymenovala také široké spektrum osobnostných vlastností, v ktorom sa síce môže nájsť takmer každá žena, ale nejako jej to nepomôže pri identifikovaní konkrétnej príčiny jej ochorenia a v prípadnom nájdení riešenia. Zo spomenutých vysvetlení týchto 4 autorov vyznievajú psychosomatické príčiny rakoviny prsníka pomerne všeobecne a aj keď si viem predstaviť, že by sa v nich, čo sa týka spomínaných povahových črt, mnohé ženy našli, neviem si predstaviť, ako by z týchto vysvetlení pochopili prvotnú príčinu svojej choroby, alebo či by nemali výčitky svedomia a myšlienky typu ach, áno, takto som konala, premýšľala, ako som si tým len ublížila. Už to nesmiem robiť, musím byť iná, budem si od dnes hovoriť pozitívne afirmácie, ktoré sú v tejto knihe, aby som sa zmenila a to ma uzdraví. Tieto psychosomatické lexikóny však nevysvetľujú dôležitú podstatu, ktorú nás učí germánska nová medicína. Že všetky procesy v tele sú biologické. Čo znamená, že ochorenie je reakcia na emočný konflikt v záujme prežitia jedinca. Ochorenie je teda podmienené múdrosťou ľudského organizmu a nie, ako nás učí akademická medicína, chybou v mechanike, ktorú je potrebné invazívnymi prostriedkami opravovať. To samozrejme neznamená nepotrebnosť lekárskych zákrokov, avšak v tomto prípade by ich aplikácia už vychádzala z radikálne odlišnej paradigmy. Germánska nová medicína vysvetľuje, že choroby sú zmysluplné programy, ktoré počas vývoja života vždy človeku pomáhali prežiť v zložitých životných situáciách. Sloboda nášho výberu spočíva v tom, že ktorejkoľvek udalosti môžeme priradiť akýkoľvek významový kontext, pozitívny aj negatívny. A v našej moci je aj v prípade potreby priradený kontext rekontextualizovať, zmeniť v náš prospech. Avšak v prípade, že sme nejakú udalosť dali do kontextu, ktorý nám spôsobil emocionálny konflikt, stres či traumu, prichádza nám na pomoc pamäť kolektívneho vedomia či nevedomia prostredníctvom zmysluplného osobitného biologického programu, to jest choroby, ktorý je kompatibilný a nápomocný práve pri danom type emocionálneho konfliktu. Poďme sa teraz pozrieť na psychosomatickú príčinu rakoviny prsníka podľa germánskej novej medicíny. Autor princípov germánskej novej medicíny dr. Hammer objavil ontogeneticky závislý systém spúšťačov chorôb, to jest, že jednotlivé orgány tela majú špecifickú a predpokladateľnú reaktivitu podľa ich pôvodu z jednotlivých zárodočných listov, endoderma, mezoderma a ektoderma, vo väzbe na charakter prežívaného emocionálneho konfliktu. Biológia nás učí, že po splynutí 2 pohlavných buniek vznikne zárodočná bunka, tzv. Zygota. Z tejto bunky sa postupne vyvinú 3 rôzne typy zárodočných listov, endoderma, ektoderma a mezoderma, z ktorých vzniknú všetky špecificky na určitú úlohu programované ľudské orgány. GNM veľmi podrobne rozpracováva jednotlivé odtiene rôznych druhov konfliktov prislúchajúce konkrétnym orgánom, respektíve konkrétnemu tkanivu daného orgánu, pretože niektoré orgány sú zložené z rôznych tkanív. Podľa toho majú rozličné biologické funkcie a preto reagujú na odlišné typy konfliktov. Prsník u žien pozostáva z mliečnych žliaz, mliekovodov, lymfatických uzlín, pokožky a bradaviek. So všetkými časťami súvisí iný emocionálny konflikt, pretože majú iný biologický účel. Napríklad problémy s pokožkou na prsiach sa týkajú konfliktu súvisiacom so vzhľadom prs. Napríklad pocit, že prsia sú znetvorené po odstránení prsníka a podobne. A lymfatické uzliny súvisia s konfliktom sebaúcty. Napríklad pocit, že už nie som plnohodnotná žena po odstránení prsníka. Preto sa budú prsníka podľa toho, ktorá jeho časť je postihnutá, týkať rôzne typy konfliktov.
V prípade rakoviny prsníka je pre konzultanta germánskej novej medicíny dôležité vedieť, či sa týka mliečnych žliaz, ktoré vznikli z evolučne staršej časti mezodermy, alebo mliekovodov, ktoré vznikli z ektodermy. Biologickou funkciou mliečnych žliaz je zaopatriť potravu, mlieko, pre potomstvo, aby prežilo. Úlohou matky je opatrovať, starať sa. Preto v prípade konfliktu vo svojom hniezde, respektíve domove, ktorý súvisí so starostlivosťou o niekoho, dochádza k nadmernej funkcii mliečnej žľazy, k množeniu tkaniva mliečnej žľazy za účelom zvýšenia produkcie mlieka. U ženy, ktorá už nemá bábätko, ktoré by kojila, však v tejto konfliktnej fáze nedochádza k tvorbe mlieka. Ak je teda diagnostikovaný nádor na mliečnych žľazách, pravdepodobne žena utrpela konflikt súvisiaci s opatrovaním blízkej osoby. Mliekovodov, ktoré sú z ektodermy, sa týka tzv. Oddelenostný konflikt, odlúčenie od niekoho blízkeho, rovnako aj bradaviek. Biologickým zmyslom ochorenia je, že cez necitlivosť sa na odlúčenie ľahšie zabúda. Mliekovody sa rozširujú, aby mlieko mohlo odkvapkávať samé, pretože dieťa alebo rodinný príslušník v dôsledku odlúčenia nemôže piť mlieko. V prípade postihnutia ľavého prsníku u praváčky súvisel emocionálny konflikt buď s jej vlastným potomstvom, alebo s jej predkami, napríklad rodičmi. V prípade pravého prsníka u praváčky súvisel emocionálny konflikt pravdepodobne s jej partnerom. Na nasledujúcich dvoch príkladoch rakoviny prsníka s nádorom na mliečnej žľaze uvidíte, akú veľkú výpovednú hodnotu má lateralita, to jest, či je žena praváčka alebo ľaváčka, a miesto, na ktorom sa nachádza nádor. Klientka praváčka s nádorom na mliečnej žľaze pravého prsníka. Klientkin manžel zostal náhle pripútaný na vozík a ona sa musela postarať o množstvo vecí v domácnosti vrátane svojho manžela. Táto nová úloha nebola pre ňu ľahká. Po manželovej smrti si počase našla nového partnera a presne v tomto období, kedy sa emocionálny konflikt starostlivosti o blízku osobu u nej skončil, jej diagnostikovali rakovinu prsníka, nádor na mliečnej žľaze. Konflikt opatrovania aj smrť predošlého partnera už boli v tejto dobe spracované a teda mohla nastať fáza liečenia predošlých bunkových zmien. Práve v tejto fáze dochádza k opuchu postihnutého tkaniva, ktoré je diagnostikované ako rakovina. Klientka praváčka s nádorom na mliečnej žľaze ľavého prsníka. Klientkina matka zomrela v domove dôchodcov, kam ju klientka musela umiestniť, pretože sa o ňu nebola schopná denne starať. Klientka utrpela konflikt opatrovania blízkej osoby. Vyčítala si, že situáciu s matkou riešila týmto spôsobom. Následne po smrti jej matky, kedy sa konfliktná fáza uzavrela, pretože už nebolo viac koho opatrovať, jej bola diagnostikovaná rakovina. Na uvedených prípadových štúdiách klientiek našej poradne môžete vidieť, ako podrobne dokáže psychosomatika podľa germánskej novej medicíny identifikovať konkrétny emocionálny konflikt, ktorý bol spúšťačom daného ochorenia. V našom unikátnom online kurze Pochopte svoje telo a uzdravte sa sami, ku ktorému dostanete prístup až na 6 mesiacov, sa môžete naučiť jednoduché a zároveň fascinujúce princípy psychosomatiky podľa germánskej novej medicíny a techniky zamerané na vyhľadávanie emočných konfliktov. Ak hľadáte psychosomatickú príčinu svojho zdravotného problému, radi vás privítame na psychosomatickej konzultácii v našej poradni. A ak už psychosomatickú príčinu svojich symptómov poznáte a hľadáte skôr riešenia svojich emocionálnych problémov, bude vám nápomocný terapeutický coaching, ktorým pomáham mojim klientom pri rôznych emočných problémoch a pri nachádzaní riešení v náročných životných situáciách v osobnom či pracovnom živote. Viac informácií o našich službách nájdete na našej stránke celostnézdravie.sk. Na záver vám želám veľa pozitívnych emócií vo všetkých podobách.